A toto tu kdo? Kdo to tu šantí? Nie, že tam pripučíš? Pripučím. No. Ja ju pripučím, mami. Marinka, sprav ťap, ťap. Ťap, ťap, sprav. Ja ju pripučím. Hej. No poď ideme lásku, dobre? Marinka zostáva? Vypačali pusinku? Už asi nestíhaš cvičiť, že? Nie, no. Jo. Ahoj. Jo. Dáme to do hlavičku. Čau. Ahojte, pekné ráno, pozdravujeme. Dnes je štvrtok, je asi 13. júla, myslím. A ja som naozaj po veľmi dlhom čase zapol znova kameru. Mal som také nejaké obdobie, že prosto bolo veľa práce a ani sa mi veľmi nechcelo. Sa s tým zapodievať, ale prosto prišiel znova nejaký impuls, aby som sa tomu začal viacej venovať a ten impuls je v podstate aj od vás, od ľudí, pretože už keď mi 1, 2, 3, potom 5, potom 10 ľudia napíšu, že sa im to páči, tak predpokladám, že nejaký zmysel to má, že mal by som v tom asi pokračovať. A tým pádom sa vám vlastne ospravedlňujem, že takto dlho som tu nebol, ale znova to sa pokúsim napraviť celé. Marinka nám vyrastla, však? Tento strápáčik môj, aha, čo tu máš, chlpí na čele, psie. Dajú nás na sociálku. My sme sa inak teraz zobudili a sme zistili, že sme zaspali do škôlky, tak mamička s Tereskou už odišli, zostali sme tu sami. Pozerám, že strápatí sme rovnako. Tak to vyzeráme, no. Hneď po zobudení. Nič moc. Dobre, tam je. Brand new start of it in old New York. Výborný je ten Macklemore a idem si práve teraz zacvičiť, ale ešte predtým mi tak vlastne napadlo, že chcel by som poďakovať ešte jednému človeku, že ma znova donútil vrátiť sa k vlogu a je to Saifa. Saifa mi písal, že kde sú vlogy, čo sa deje jedno s druhým, takže vlastne aj on ma podporil, aby som začal po dlhšej prestávke znova tvoriť a taký som teda dosť namotivovaný z toho. Takže bratku, ďakujem ti veľmi pekne a hlavne ti gratulujem k 100 000 subscriberov, gratulujem ti k 111. vlogu, neskutočné čísla, jak to hypuješ a tak a asi vzorom určite pre mnohých takýchto wannabe vlogerov ako som ja, takže ešte raz ti veľmi pekne ďakujem. Počúvajte toto. Milujem hudbu, milujem emóciu. Serus. Čau. Čau, skudol som? Takmer. Takmer? Ale ľudia hovoria, že hej. Toto je Jarko, Jarka poznáte, že? Poď ďalej. Ďakujem pekne. Takto prídete do fitka, máme chlapík, ktorý toto má celé na starosti, vám otvorí, spýta sa, či si dáte kávičku. Dáš si? Po cvičení, ďakujem. Ahoj. Plný síly, odhodlania, energie, ideme do tréningového procesu.
život nie je len o tom, že všetko je v takých dobrých vyšlapaných kolejach a mal som obdobie, kedy som teraz chvíľku rozmýšľal nad všetkým a prehodnocoval a tak, ale už to mám prehodnotené a je v tom jasno. Ten tréning pomáha veľmi. Pomáha nielen fyzickej stránke, ale hlavne psychickej. Čiže keby ste chceli niekto cvičiť, pokojne sa mi ozvite a môžeme spolu niečo vymyslieť, po prípade s Jarom alebo s Vicky, s mojou trénerkou. Takže budem rád. Veľmi, veľmi to pomáha dať sa do šejpu nielen fyzického. No, ale tak to asi viete mnohí, len dôležité je niekedy začať. Takýto nádherný deň, aby som nevyužil na nejaký vlogík, tak to by som bol naozaj smutný. Práve sa presúvam, idem na obed s jedným známym kamarátom, taký polopracovný obedík a potom sa presúvam trošičku domov. Família čaká. Toto je Marek, okrem iného, že je fešák, tak je to aj úspešný človek. Čo by si povedal mojim divákom do vlogu? Nech ti fandia, povzbudzujú ťa a nech sú šťastní všetci. Aha. A ešte mi povedz, že či máš nejaký recept na úspech. Recept na úspech. Aha. Mákaj a ver v toho, že budeš dobrý. Perfektné, daj na to. Čau, čo robíš? Vyberáš si boty? Ukážeš mi darčeky, aké si dostala? Hej, prečo? Ale ja by som hrozne chcel vidieť tvoje darčeky, čo si dostala na narodeniny. Koľko si mala rokov, povieš? No toľko nie. Koľko? 3 však? A toto sú všetko tvoje darčeky tu? Ukáž? No. Môžem to držať? No, a porozprávaj o darčekoch, aké si dostala. Hej? Takéto. No, tu musíme takto natočiť. A tam je... Čakaj, ukážem ti. Ukáž. Jej, a to je kto? To je Elda. Aha. To... Neviem. A kto ešte tam je? Neviem. A ďalšie darčeky? A toto je do... Ale ukážem ti na... nálepky. Koľko darčekov si dostala, povieš mi? Koľko si ich dostala tých Pozri, kde darčekov? zmizla. Čo? Aha. To prečo zmizla? Čo zmizlo? Zmizla. Zmrzla? No, je to frozen. No. Séru s mámou. Čau, no konečne. Som sa odhodlal. šívalo. Hej? Ty si zlatá. Ty si tiež moja fanúšička? Hej. Moja láska. A čo všetci sem chodia teraz? Sa to ukazovať na kameru. Však, Žovka? Áno. Žofia je schudla kvôli tomu. No, aby mohla byť vo vlogu. Zmestila do objektívu. No. Najprv mi hovorila, že kúp si foťak, kde sa zmestím a potom prehodnotila. Pozrite Tereska, povedz tatínkovi, kde sme teraz boli? Čo sme boli vybaviť? Tak, A prečo? lepo. Kam pôjdeme? Do Nemecka. Do Nemecka. Pozrite. No, ukáž. Jejda. Teda. Pôjdeme cestovať? Terezinka, toto si kedy vybališ tie darčeky? No inak. Už je na čase. Mami, toto máš? Veľké pucle? Ale To ktorý dobrák nám dal pucle? Terezinka, a nebola si unavená v autičku? Nebola. Ideme si trošku pospinkať? Spolu? Táto ti ukáže bambulku, dobre? A potom si pozrieme pucle, dobre? No. Dobre, Lúška? Ukáž mi to. A už sme volali Gitke, babine? Ešte nevolala. Dnes má meniny. Babine Gitke. No. Vieš čo má dneska? Čo? Meniny. Ako jej zablahožila? Čo jej povieš? Všetko najlepšie. A čo ešte? Aby si boláka. Zlade. No. Musím si jeden vitamínik, mami. To není vitamíny, to je hra. Grk. Kde je vitamínik? Moja láska. Papa. Čau. Papa. No, zdá sa mi, že máš malú izbu na toľko hráčiek. No, Nejako. mali by sme niekomu darovať. Asi, hej. Čo? Máme nový fidget spinner? No, Tereska dostala. Fakt? Wow. A ty už si trénovala, sa mi zdá. Hej, mám tu na 2 prstoch, tak neviem. Váže? Tebe sa to točí na 2? No. A nedvíhajú, láska, nedvíhajú, Tereska. Pozri sa, aká je potom celá toto nešťastná.
Čo to je? Ty vieš, čo to je? Čo? Fidget spinner sa to volá. Povedz. Fidget spinner. No povedz. Jak to sa to robí? Takto. A povedz, jak sa to volá. Pozri. A ja chcem. Jak sa to točí? Musíš to takto v strede chytiť. V strede. To? Takto. Aj palčekom. Tak. A ty máš malú ruku na to dosť. Ukáž, jak sa to robí? Takto. Hej? Ja ti ukážem. Ej, a ja to Počkaj, ale tento je parádny. A ja to viem. A ja to viem aj na jednom. Wow, ale také nejaký... A ja si prosím. No, páči. To? No, tak, a teraz zatočíš. Len ty máš malú ruku, na to sa mi zdá. Sa ti to nepretočí. Papa, daj papa tedy. Čau. Daj čau. Zakývaš? Trošku zakývaj. Fanúšikovia sa na teba pýtali. Mamička, ja Veľmi natajňašo nakrúcam takto v aute. Odchádzam z Bratislavy, končí sa deň, idem k našim do Handlovej a odtiaľ sa presúvam zase do Nízkych Tatier. Robotka nepustí. Ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali ďalší vlog. Chcel som sa po dlhom čase nejako pripomenúť a ohlásiť sa, že serus, žijem, všetko je v poriadku, tak žijem a všetko je v poriadku. Vidíme sa na budúce. Ďakujem.